Čaute ľudia, v tomto videu ideme si zahrať Fortnite a plus idem shop pozrieť, tak oni pridali, jak viete, do shopu Marshmerona. Ja už ho mám dlho, tuto mám a chcel by som si tento pickaxe kúpiť, i pickaxe aj toto. Som chcel kúpiť ten grinder. Potom to je toto, to a to. Mňa to nezajíma. Tak môžeme sa spustiť do videa a nezabudnite like, odber a môžeme ísť do videa. Tak padáme do tej hento mapy, alebo nie mapy, chápete, viete, tuto, do tejto, tu. Včera, alebo keď som to natočil? Ja neviem, včera alebo dneska som natočil nové video na YouTube a tam som dali, že počkaj, áno, dneska som to natáčal. No áno, dneska, tak ja som tam dal, že dneska som stihol dať 2 videá, aj toto som dal a ja som tam dal, že kto mi dá odber na, no viete, kto mi dá na YouTube odber, tak že potom hento, ja mu dám, napíšete dole do komentáru meno vo Fortnite a ja vám potom giftnem hento. Hoci čo vy si dať hento dole do komentáru, napíšete to meno, váš nick, jak sa voláte vo Fortnite. No a potom vy si vyberete hociaký skin, alebo nejaký batoh, alebo nejaký pickaxe, alebo nejakú farbu, hoci čo zo shopu a ja to ešte, no tak to som chcel vám povedať, že kto mi dá na YouTube odber, tak je, že ja mu dám hoci čo zo shopu i nie, to vy si vyberete nejaký skin alebo batoh, pickaxe, nejakú farbu alebo niečo, nejaký dance si môžete vybrať. Potom napíšte dole do komentáru váš nick, potom vám to dám a musíte dať prvú odber. No vy dáte odber a ja sa pozriem dole do komentáru, jak sa voláte vo Fortnite, si vás pridám, potom ja vám giftnem, čo budete chcieť, nejaký skin, keď budete chcieť, tak ja vám giftnem skin. Tak. Zajtra si idem kúpať V-Bucksy, tak ja si budem kúpať zajtra V-Bucksy, lebo na túto súťaž, nie súťaž, kto mi dá odber na môj YouTube, viete, tak ja vám dám niečo zo shopu, vy si vyberete skin alebo farbu, nejaký taneček, hociaký, nejaký pickaxe, nejaký batoh. Tak, to som točila aj na dnešnom videu, čo som natočil. To je taká nuda, keď zadentívci nejdu po mne. Tak potom mi napíšte dole do komentáru váš nick a ja vám giftnem hoci ako panaka, alebo to je na vás, čo si vy to musíte vybrať, dobre? Tak vy to vyberte, čo chcete zo shopu, tak potom mi napíšete vaše meno a potom vy mi napíšete meno a potom ešte do tohoto dole do komentáru mi napíšete na toto, viete čo natáčam teraz na toto video, mi napíšete, že hento, čo chcete, panáka alebo nejakého, nejaký batoh, hoci čo, dobre? Tak potom mi to napíšte, čo chcete a ja vám to giftnem.
Nemusíte si ma pridať, alebo ja si vás pridám. Napíšte nick, to dole do komentáru, napíšte mi a si vás pridám. Tak jednou bota som zabil. Najhoršie, keď ja neviem, jak sa volá povedať. To už nie je toto bot. Sa bojím. Takže idem do ňoho. Držte mi ľudia palce, že nezomrem. Radšej určite ja sa bojím ho. Alebo to ho určite dám. Toho dám určite. Idem po ňo. Držte mi ľudia palce, že nezomrem. Ja si myslím, že zomrem. Nevadí. Idem sa roztrénovať. Ja som aj dneska sa aj nehral. Som sa dneska iba učil. 5 hviezdičky. Nice. 11? Tak kúpujem tohoto. Nice. Ja, keby ste chceli vedieť, ak som level, ja som 67 už. Koľko mám skiny? Ja mám 87 panákov. Ja mám ich takýchto panákov mám. Vám to takto ukážem z ďalky. Takto poviem pomaly. Tuto mám toto. Takýchto mám panákov, potom tu mám tuto, potom auru tam mám. Už asi mám auru teraz. Tak. Idem sa roztrénovať, tak zatiaľ sa vám ozvem za chvíľu. Tak, ľudia, som v hre. Tá često je aura a iba ten iný štýl má. Táto sa so mnou tým deje. A bytrulaj. Kde je? Počkej, kde je? Ona je... Kde je? A nie táto? Nie. Neviem, asi táto to je. Až možno išla premeniť ten štýl. Sa snažím tu... Ja som snajperkami moc dobrý. No tak. Skoro som ho zabil. Idem za ním. Počkaj. Čo? Kamo. To by bolo skoro. Kde je? Idem do ňa. Kamo, ten moc dobro stáva. Kde je? Tam ušiel. Kde? Nie, tam. Hej. Nech sa ukáže. Počkaj. Za 100 som dal. To je dobré. Nevadí. Bože. Ja neviem, čo by som išiel robiť. Ja neviem, asi... Ešte si pôjdem... Počkaj, ja premením si ten grader. Jaký si dám?
Tu mám takéto bladery. Asi tento nie. No, ten si dám. Tento tu mám. Tento ma to je. Toto nemám rád, keď... Ja presne zahrať. Idem hore, Kož to dáme, že? To nechcem. Toto idem si premeniť. Toto... To nie, počkaj, či je toto? Tak ja by som si dala asi... Nejaké pekné, ja neviem, čo si ľudia vyberem. Toto? Nejaké pekné niečo. Asi toto. Počkaj, toto je čo? Toto si berem. Ešte pozriem, čo tu mám. Nejaké toto. Potom toto mám. Potom toto. Potom Spidermana. Toto si dám, to je moc pekné. Mne sa to páči. Takéto maličké. Tu mám potom toto. Čo tu mám? Toto. Ja si myslím, že pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like, odber a zatiaľ. Čaute.